Ahojte, volám sa Jana a vstúpila som do tohto programu kvôli zdravotným ťažkostiam, kvôli chronickým bolestiam krku a neustálej únave. Aj keď jem zdravo, športujem, stále som unavená a mám stiahnuté svaly na krku. Pravdu povediac, deň bez čokolády a bez vína za večerou som si vôbec nevedela predstaviť, aké to bude, pretože pri mojich 4 chalanoch a hyperaktívnom manželovi som si myslela, že to víno je taký úžasný, taká úžasná vec a tá čokoláda na nervy, to je mega pecka. A teraz, po 4 dňoch, som sa tak parádne vyspala, ako nikdy. Už roky, asi odvtedy, ako sa mi narodili moje deti, tak som sa tak dobre nevyspala. Najlepšie na tom je to, že mi nenormálne chutí voda. Tá voda má takú úžasnú chuť. Ja si to normálne užívam pred spaním, tú teplú vodu. Je to pecka. Tak čo ešte k tomu povedať? Veľmi sa teším na ďalšie dni a verím, že bude čoraz lepšie a budem v tom pokračovať aj ďalej. Ahojte.